Čau, češće si moje nove videe, dneska smo tu na radici, sad je sukolo, označavamo tvoje hodi, češće su tu neke veci, a nehajte se prekvapiti, no, zvazvu, aj vijete, no. Tak, povijem vam, že budu to neke auta pekne vlastne, pojdeme tam, natočíme to, ukážeme vam ih, a tak, povijeme, no, povijeme nije. Budem vám komentovať. A dúfam, že už ste dali odber, no nedali, lebo ich mám iba 16, že? 17 možno už. No. Neviem, po tomto videí. Možno. 17. Mám ich 17. Možno. No. Dúfam, že dáte odber a keď nedáte, keď dáte po tomto videí, po mesiaci budem mať 50 odberov, tak natočím asi ďalších 50 videí minimálne. Každý jeden nový odber, každé jedno nové video. Aby ste vedeli. A zase budeme mať nové video. A zase tak za 1-2 dní budeme mať nové video. Takže dúfam, že sa tešíte. On, kameraman hovorí za rok, ale on nevie, že to je 365 dní. No však. A za rok budeme mať ešte jedný hodin. No, však dobre. Ticho buď, ticho buď. Takže... Dúfam, že sa tešíte a čaute. Takže my už sme tu. Od to svieti slnko, ale tak nič. Práve ideme na prvé auto. A druhé už ideme. Toto je moc dobré. Toto je nejaký diba alebo niečo. Ideme, pozveme sa dovnútra. A keď viete, ak sa to volá auto, tak mi povedzte. To už dočom mám tak. Ideme, ešte nové veci. Auto. Motor. Tam. Tam. A iná druhá auto. Toto je letecké. Toto prvé. No tu svieti slnko, na ne vidno. Je skoro také isté. To je zatiaľ všetko. Zatiaľ... Čau. Čau, všetci moje hodnávajú. Vidíte, že to je hodná. Ja už som zase pri začiatku. Takže dúfam, že sa vám moje video páčilo. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Čiže, ja som sa zabral. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Dúfam, že dáte like, už ste dali ten odber. No počkaj, môžeš dať odber najprv. Dobre. Dúfam, že sa vám moje video páčilo a kúkajte ďalšie videá. Môžete ich očakávať dosť veľa. Podľa mňa dosť. A čaute!